Nová basketbalová sezóna napíše svoju úvodnú kapitolu už túto sobotu 27. septembra. Hlavnou métou pre mnohých bude zdvihnúť nad hlavu trofej Stanislava Kropiláka pre majstra Slovenska. Výnimkou nebude ani klub z hlavného mesta. V štúdiu hostíme trénera BC Slovana Bratislava Aramisa Nagliča a kapitána Davida Abrahama. Dobré ránko ešte raz, chlapci. Dobré ráno. No, vy ste ako všetky kluby využili to leto na vystúženie kádra, čoho výsledkom je aj návrat strateného syna. David, pán Naglič, dovolíte, začnem Davidom. Dobre? Jasné. Ty si odchádzal z hlavného mesta ešte vlastne pod vedením pána trénera, vrátil si sa, ešte stále tam je. Zavažilo to, že si sa vlastne vrátil do Slovana práve kvôli tomu, že je ešte stále vo vedení? Určite áno, bola to jedna z vecí, ktorá pri tom zavažila, a ďalšia vec je aj to, že teda, ako ste už spomenuli, ja som z Bratislavy a mohol som sa vrátiť domov. Ty si ale hral za Levice. Pamätáme si naozaj tú bombastickú finálovú sériu, ktorá teda vieme, ako vyvrcholila a ako dopadla, takže asi bude čo oplácať. Je tak, pán tréner? Jasné, dúfam, že teraz bude na našej strane, preto sme ga aj zobrali. Tak. Bratislavský Slovan v každom prípade aj podľa expertov vzbudzuje rešpekt, čo sa týka kádra. Nie je to vlastne len návrat Davida, ale sú tam naozaj, je to zárejšia enkláva, Američania, Srbi. Vy ste spokojní s tým, ako vstupujete do tejto novej sezóny? Áno, za teraz áno. Je to, jak by povedali Angličani, work in progress, tak ešte pracujeme na tom, ešte hľadáme takú kémiu medzi hráčima, ale myslím si, že je kadar veľmi korektný. Na nami je, da pracujeme dobre, da sa pripravujeme na to, čo teraz príde. Bolo to úplne v pohode? Ten návrat, ako ťa prijali? Určite áno. Vlastne to družstvo je nové až na tú slovenskú ož družstva, takže s týmto som problém nejaký nemal. Ten výkonnostný rast klubového basketbalu, vidíme to posledné roky, že naozaj ide mimoriadne hore a dá sa očakávať, že vlastne aj túto sezónu to opäť bude o niečo vyššie. Tak čo máte pripravené? Že určite úplne nejdeme tak akože do kuchyne, aby sme možno nevystrašili superov, ale každopádne s čím prichádzate túto sezónu, okrem teda nových hráčov? Tento rok myslím, že máme silnejší domáci kader, čo me teší, prečo máme väčšiu rotáciu hráčov, širšiu lavičku, jak sa povie, môžeme hrať s väčším rytmom a myslím a dúfam, že sa nebudú stať situácie z minulého roka, kde sme aj kvôli únave, aj kvôli nejakých zranenia, nejaké zápasy aj prehrali, ktorí sú boli kľúčoví možno za pozíciu 1 v domácej lige. Tak to je najväčšia vec, ktorá me teší, a všetko drugo to je otázka prípravy, otázka taktike, o tom budeme rozmýšľať teraz, keď prídu zápasy. Vy dávate prednosť mladým hráčom, úplne takým tým ešte Benjaminkom. David, je toto si je veľmi dôležité v rámci aj toho seniorského basketbalu, aby okúsili, opáčili, aké to je hrať medzi mužmi? Presne tak. Tí mladí hráči potrebujú mať aj tú skúsenosť s tým mužským basketbalom, aby mohli aj oni napredovať. Čiže máme v Slovane šikovných chlapcov, ktorí určite dostanú príležitosť. Vy opäť budete pôsobiť v európskej EMBL. V minulej sezóne ste mali fantastickú bilanciu, 10 výher, 0 prehier. Organizovali ste v Bratislave finálový Final Four. Tak aké sú ambície smerom k tomuto? EMBL vyrastá každý rok. Tento rok je 27 klubov, 3 skupiny po 9, tak sú tam späť veľmi kvalitná mužstva. Bude to zaujímavé a ťažká súťaž. Tak cíl je postupné, krok po krok. Ja by som chcel, da prídeme do štvrťfinála a potom uvidíme, jaká bude kvalita, jak budeme mať čas a ako my budeme v forme. Tak ambície sú. V každej súťaži, čo hráme, jak domáca liga, pohár a EMBL, cíly sú nám vždy vysokí. Spomínala som dátum 27.9. už túto sobotu. Prvý zápas proti Lučencu. Pripravení? Tešíte sa? Určite sa tešíme, to leto bolo dlhé, letnú prípravu máme za sebou, aj keď možno tá klubová nebola až taká dlhá, ale všetci hráči aj tréneri už sa nevieme dočkať toho prvého domáceho zápasu. Takže je to tak, že naozaj po tej dlhšej pauze prichádza takéto vzrušenie s tým, že čo vlastne čakať, lebo myslím, že všetky kluby makali cez to leto a bude tam hneď viacero adeptov na titul. Nechcem predbiehať, ale predsa len tá súťaž sa čoraz viac vyrovnáva, takže nebude treba podceniť absolútne žiadneho supera, je tak? Absolútne súhlasím s vami. Minimálne
3-4 kluby sú už dopredu povedali, že chcú byť majstri. Ja by som kvôli nejakej športovej etike a fair play povedal, že skúsime byť majstri, prečo rešpektujeme aj iné supere, ale liga bude vyrovnaná a dobro ste povedali, každý zápas bude veľmi ťažký. Dotkneme sa ešte jednej veci. Veci sa menia. Doba sa mení vo všeobecnosti vo svete. Ide to naozaj raz hore, raz dole. Vás sa týkal aj rebranding túto sezónu, respektíve od novej sezóny, pretože naposledy, keď ste tu boli, ešte ste boli čierno-žltí, dnes ste v modrom. A samozrejme, nesúvisí to prakticky nejako so športom, pretože ten šport bude vždy to gro a to najdôležitejšie, ale predsa len dotklo sa vás to možno aj z toho takého nepríjemného hľadiska, lebo čítali sme o tom naozaj množstvo vecí, mnoho ľudí sa k tomu vyjadrovalo, ale vy stále chcete robiť iba basketbal, je tak? Presne to som chcel aj povedať. Nám je dôležitý aj basketbal, otázka rebrandinga je otázka marketingu, otázka biznisu. Ja dúfam, že ľudí prídu pozerať si basketbal a tá rebranding, o tom sa môže rozprávať, nejde okolo nás, ale my sme tu, da robíme presne ten basketbal. Áno, tak už v sobotu máte šancu dokázať, o čom tento basketbal je. Ďakujem veľmi pekne, že ste dnes boli s nami. Aramis Naglič a David Abraham z BC Slovan Bratislava boli mojimi hostiami. Pekný deň. Ďakujem vám a pozdravujeme všetkých.